Dobre, takže konečne sme sa dostali aj dnu do budovy školy. Kto tu už z vás bol, deti? Kto bol v tejto škole? Neboli ste tu ešte nikdy? Ty chodíš tu po obedy, výborne. Tak ty chodíš po obedy, dievčatá boli? Boli ste tu, Sárka myslím, bola si tu? Áno. A čo ste tu boli? Čo ste boli u nás? Boli ste nás pozrieť? Na tvorivých dielniach, pamätáte sa? Minulý rok už štvrtakov ste boli. Áno? Výborne. Takže doposiaľ ste chodili do našej školy len ako návšteva. Prišli ste tu buď s pani učiteľkami zo škôlky, alebo niekedy s rodičmi. Ale od dnešného dňa sa to mení a vy sa stávate našimi žiakmi. Bude vás tu už veľmi, veľmi veľa chodiť. Nie len vás prvákov, ale aj žiakov po 9. ročník. Spolu by nás malo byť deti, teda má byť 198. a plus nás dospelých tu pracuje 28. Čiže už sme veľká škola. No a sme veľmi radi, že ste teda prišli do tejto našej školy, že budete tu chodiť, že sa tu budete učiť, že sa tu budete hrať a že vám tu bude veľmi, veľmi dobre a že budete všetci, aj vy, aj vaši rodičia s nami spokojní. Takže vás vítam tu ešte raz, zatlieskajme si. Vítam vašich rodičov. Je taká situácia, aká je, už som to vonku hovorila rodičom, že budeme musieť trošička byť takýto zamaskovaní. Nemáme ešte karneval, ale musíme byť takto s týmito maskami. Troška to vydržíme a dúfajme, že všetko sa na dobre obráti a že budeme aj my už potom môcť kľudne v škole sa hrať, behať, naháňať sa, chytať sa jeden druhého a spolu prežívať krásne chvíle. Vážení rodičia, som rada teda, že ste si vybrali našu školu a prihlásili svoje dieťa do našej školy. Dúfam, že vašu dôveru nesklameme, tak ako som povedala. Počet žiakov sa nám trocha rozšíril. Zatiaľ by som začala o takých základných vecí. Pani učiteľka triedna prvej a triedy je magistra Martinka Poliaková. Deti, toto je vaša pani učiteľka, ktorá vás bude učiť celý tento školský rok. Za ňou budete chodiť vždy, keď budete niečo chcieť vedieť, keď niečo budete mať nejaký problém, za ňou prídete. Ešte v tej triede bude učiť aj pani učiteľka Galková náboženstvo, ale vzhľadom k tomu, že teraz máme takéto opatrenia, tak ešte to náboženstvo tento týždeň nebude. Toľko asi z tejto mojej strany, také základné informácie. Martinka, nech sa páči ty. No, ja mám tiež pár informácií. Na stránke školy bolo zverejnené, čo potrebuje prváčik do školy. Čo len chcem podotknúť, je dôležité obuv s bielou podrážkou. Mám. Máš? Mám dva. Vidíte, hyperaktivita. Aj do triedy, aj do telocvične je dôležitý, lebo stopánok dostávajú šmuhy. Takže to. A pero nemusíte vôbec teraz riešiť, pretože prvý mesiac, možno aj viac, sa píše ceruskou. Dôležité je, aby bola tá ceruska meká. Ostatné si nájdete na tom internete, sú to bežné veci. Ak by niekto nemal možnosť z internetu, tak mi povedzte, ja vám to vytlačím a dám vám to. Zatiaľ ste, keďže zápis bol elektronickou formou, takže žiadne peniaze ste nedávali, tak škola objednala pre deti pracovné zošity a potrebné veci, ktoré potrebujú do prvého ročníka. Dovoľte mi, aby som u nás privítala aj pána starostu. Deti, poznáte tohto uja? Áno, a kto je to? Ďakujem. No, vy ste dobre informované, deti. Susedu. Takže vítam pána starostu u nás v škole a poprosím ho tiež, aby vám sa prihovoril. Dobrý deň, ahojte milé deti, v prvom rade vás oslovujem. Tešíte sa do školy? Áno. Áno, všetci, niektoré ruky tam tiež sa hlásili, vedľa som bol v škole, tam začali trošku skôr. Takže srdečne vás vítam v tejto milej školičke. Verím tomu, že sa tešíte, to ste už povedali, je to také zvláštne, nebol som tu od začiatku. Určite ste rozprávali o rúškach, o všetkých veciach možných. Mne prišiel ráno taký vtip o rúšku, že prišiel ten Filipko dolu domov zo školy a
donesol iné rúško a mamina sa ho pýta, že to, čo máš za rúško? Mamina, ja som si ho vymenil s Jožkom, Jožko si ho predtým vymenil s Ďurkom a tomu ho dala Nelka. Takže, aby sa to nestalo a to rúško, ktoré máte, tak s tým potom, aby ste prišli aj domov. Ja verím tomu, že to zvládneme, vydržíme. Sú to opatrenia, ktoré musíme dodržiavať a musíme s tým nejako žiť, preto aby sme sa toho skoro zbavili. Ale nie je toto samozrejme len o rúškach, ale v prvom rade je to o zmene, veľkej zmene. Kto už má súrodencov v škole? Komu už chodí brat alebo sestra do školy? Tu. Tak možno tak pol na pol, tak tá polovica väčšia, rodičov. No. Milí rodičia, teda aj vás vítam srdečne. Pre vás je to možno už nie až taká zmena, ale vždy je to väčšia zmena pre tých, ktorí doteraz školákov nemali. Prajem vám všetkým, aby ste túto zmenu dobre zvládli. Sú to iné povinnosti, je to už také možno trošku menej hravé, ale verím tomu, že pri tomto skvelom kolektíve pedagogickom, ktorý tu je, pri dobrej pani riaditeľke, pánovi dekanovi, to všetko dobre zvládnete a budete musieť sa učiť aj doma, ale bodaj by toho bolo čo najmenej, že keď budete v škole dávať veľký a dobrý pozor, tak potom doma toho tak veľa nebudete mať. Takže prajem vám, aby ste tu boli detičky šťastné, spokojné a aby ste odchádzali každý deň múdrejšie a múdrejšie domov a aby rodičia s vás mali iba veľkú, veľkú radosť. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi starostovi. Ešte ho nepustíme, pretože oni, pán starosta spolu s obecným úradom, vám kúpili taký malý darček na začiatku školského roka a takisto aj pani učiteľka vám pokúpila nejaké darčeky. Takže za chvíľku vám ich dáme. Tak poprosím ešte pána starostu, aby na chvíľočku počkal. No a teda ešte na záver, čo mám povedať, pán dekan, zlatý klinec? Tak ešte by som poprosila nášho duchovného správcu, ktorý je duchovný správca celej našej školy, ale aj farnosti. Náš pán dekan, magister Špita, takže poprosím ešte jeho slovo. Keď pán starosta hovoril, že či ho poznáte, ja som držal takú situáciu, som raz spomínal, išiel som do školy a išli deti zo školky, teraz sa mi pozrieme, len čau, kde decka. A tak som prešiel a za mnou sa začal tak pýtať, že toto bol, že to bol pán starosta, druhý hovorí, to bol pán farár. A teraz, nie, to bol starosta, to bol farár. A sa otočil, už sa tam kľúčili, že kto to bol. Teraz máte ťažšie, lebo máme rúška, ale to úspoň nepoviem, viete podľa čo nás poznáte, že kto je starosta a kto je pán farár? Podľa čoho poznáte? Podľa výšky. Výšky, ale podľa noh, lebo máme dva krivé nohy a pán starosta má viac krivé nohy, takže to spoznáte raz, dva. Podľa výšky, no. Ale ráno, keď bola svätá omša, som na vás myslel, vlastne začínal školský rok a tam bola taká pekná modlitba tam bola, že my sa tam modlili pri svätej omši, že aby sa v nás dobro zmáhalo a bezpečne sa uchovalo. Tak som si spomnul vlastne na školu, že by som povedal, že to bolo také moto tejto školy, že jeden príbeh tak hovorí o jednom učňovi, ktorý sa naučil byť majstrom koláčom, vedel perfektne kuť železo, všetko a išiel pracovať na Kráľovský dvor. A tam zlyhal preto, lebo nenaučil sa urobiť oheň. Môžeme všetko vedieť, tie vedomosti a ten oheň, ktorý máme vedieť urobiť v živote, to je to dobré srdce, to je to dobro, ktoré máme konať, to sú naše dobré skutky a poviem, že takým bonusom tejto školy to je vlastne učiť sa aj konať dobro. Preto máme aj patronku Žofiu, vlastne Bosniakovú, ktorá dosahuje vzorom tom, ako treba konať dobro. A preto v tejto škole okrem učenia sa mnohé duchovné aktivity, to môžu povedať o tých starých súrodencov, to sú tie duchovné obnovy, s učiteľmi máme cvičenia, rôzne iné tie aktivity, kde doslova popri vedomostiam sa budeme spoločne tak učiť konať dobro, aby sa to dobro v nás zmáhalo a zároveň sa bezpečne uchovalo. A to vám rodičom tam chcem tak pozbudiť, že to dobro, ktoré v deťoch je, len ho uchovajte. Netreba
to na to poviem, že nechá to tak, že tak ono samo sa to nejak bude v nich budovať. Nie. Vy to podporte svojím dobrým životom, príkladom. Nech dobro vo vašich rodinách, vo vašich rukách, ich srdci je vlastne bezpečne uchované. A teda som rád, že si prejú rodičia dôveru vlastne tejto škole a ja verím, že je to naozaj taký dobrý pedagogický zbor, sa to aj medzi nimi dobre cítim, že dobro, ktoré popri tých vedomostiach budeme sa učiť vlastne konať, aby bolo potom aj bezpečne uchované, aby z tejto školy vychádzali nielen múdri, ale zároveň aj dobrí ľudia. Ďakujeme veľmi pekne. Tak, dobre. No a už len poslednú vec, čo ja mám na záver. Odišla nám práve tá pani magistra, čo tu stala, je Katka Adamčíková a pani učiteľka od tohto školského roka u nás na škole bude fungovať ako špeciálny pedagóg. Ak máte niektorý už dieťatko, ktoré malo predtým v škôlke nejaké špeciálno vzdelávacie potreby, tak treba za ňou ísť, s ňou sa kontaktovať, dohodnúť, či treba niečo ešte viac pre to dieťa, niečo špeciálne a tak ďalej. Ona potom to všetko má na starosť od tohto školského roka a ona potom ďalej posúva informácie nám. Takže dosť, aby sme už vás na prvý deň neunavili. Teraz by som poprosila aj pána starostu, aj pani učiteľku triednu, aby vám teda rozdali tie darčeky. A neviem, či ešte pani učiteľka potom s nimi ukáže im triedu a pôjdu už dneska domov. Všetko najlepšie, kmeň. Taký výmocný deň.